Zdravím vás, dámy a páni, vítajte pri mojom novom videu. A tento raz to bude Studio Tour 2022. Užijte si video. Vítajte u mňa v mojej izbe / štúdiu. Takže, vítajte v mojej izbe. Toto je moja izba a zároveň aj moje štúdiu. Môžeme začať napríklad touto časťou, kde mám uvoľnený priestor, skrine, až túto celú časť vlastne sú skrine. A tu mám taký výrez na počítač. Tu mám počítač, tu mám stoličku, na ktorej sedím, tu mám myšku Logitech G703 Lightspeed, tu mám klávesnicu Logitech Gaming Pro Keyboard, tu mám napríklad Xbox, tu mám monitor s Xbox sluchatkami, tam mám pokladničku s pár peniazmi, tu mám taký mierny mikrofón a tu mám MacBook. Potom toto pokračuje takou designovou stenou od toho takého šedého, od takej tej šedej časti. Toto pokračuje až tam. Tuto prechádzame do takej miernej chill zóny, kde mám dva tubivaky pre seba, pre niekoho, keď tak používam hlavne tento, stanem v rohu, pozriem videa a tak ďalej. Tuto mám sluchatka, tie tiež často používam, mám tu svojho Dinouša a Axolotla. Mám tu zberateľskú figurku, ale to je o ničom, takýto stolík. Tuto mám parapetu, na ktorej si nebýva nič, iba keď pijem, tak si tam položím trochu toho špinavé. Mám Rubikovú kocku blbosti, no a tu spím. Tu spím jednoducho a tak. Mám, tuto mám okno, tam mám aj menšiu terasu. A áno, tuto je asi tak zhruba povedané, čo mám vo svojej izbe. Ešte tuto hore na stope mám takú malú špecialitku. To nie je namalované nič, to je taká plachta, cez ktorú vlastne vie svetlo svietiť. Ja vám to ukážem. To je na bokoch. A ešte vie hociako svietiť. Môžete si vybrať farbu jednoducho. Teraz to blíka z nejakého dôvodu. Asi som to preschol. Pre nedávno musel mať nejaké zapnuté na zblíkaní. OK, takže presuneme sa ešte k tomuto. Mám tu monitor od HP, ten som si kúpil tento rok 2022. Celkom super, som spokojný a začal na ňom vlastne všetky videá. Ešte predtým, než som mal tento počítač, tak som natáčal tu na tomto MacBooku. MacBook je vlastne pro verzia MacBooku 2019. To je asi všetko k nemu. Potom tu mám túto myšku, ako som hovoril, Logitech Gaming Pro Keyboard, alebo nejak sa to volá, podsvietené, rovnako ako myšku podsvietené, malo by to spolu ladiť. Mám takýto nejaký lacnejší mikrofón z Audi za nejakých 20 eur. Myška Logitech G703 Lightspeed, celkom super to bolo, veľmi dobrá. Som už spokojný. Stolička nejaká staršia, lacnejšia. Potom tu sa dostávame k Xboxu, Xbox najnovšej série S s kontrolerom, asi tak. Potom k tomu Xboxu, keď som ho kúpala, tak som dostal aj tieto sluchatka zadarmo, ako darček, celkom super vec, celkom dobré sluchatka. Potom sa dostávame k tomu asi najdôležitejšiemu, a to je tento počítač. Počítač má tieto LED osvetlenie, aj túto, vybrala som takúto krabicu, aby bolo vidno len toto tu. Potom toto z boku je taká sklenená výplň, alebo jak to nazvať, a tam už sú všetky komponenty, ktoré tiež nejak tak svietia. Toto je teda môj počítač a celkový setup, čo na ňom robím a tak ďalej. Potom som vám presiel túto oddychovaciu časť, o ktorej som vám hovoril, že sam sadnem, pozriem videa, učím sa a tak
ďalej. Potom tu samozrejme čas, na ktorý musím spať, čiže normálna posteľ, čo od nej chcete viac očakávať. Toto je teda moja izba. Je to asi všetko, čo som vám chcel ukázať. Ja som s mojou izbou extrémne spokojný. Je super, je celkom aj moderná a mne sa celkom páči. Napíšte mi do komentárov, ako hodnotíte môj stav, že čo by ste zlepšili, čo sa vám páči a tak. Napíšte aj, aký máte nahoru vyšší setup. Som na to extrémne zvedavý. Tak a to už bude asi z tohto studiotúru všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak chcete aj ďalšie takéto videá, dajte like a odber. Mám za to nesmierne rád. No a ďakujem, že ste si toto video pozreli a vidíme sa niekedy na budúce. Čaute!